Dobrý deň. Táto časť oboznamovania sa bude zaoberať problematikou bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci. Cieľom je vytvoriť bezpečné pracovné prostredie bez úrazov a chorôb z povolania. Naša spoločnosť je certifikovaná na systém manažérstva bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci, normu ISO 45001 a tiež na normu ISO 14001, ktorá sa zaoberá systémom riadenia životného prostredia. Sme zároveň súčasťou korporátu závodov IAC vo svete a máme všetci spoločne nastavené ciele v oblasti bezpečnosti a požiarnej ochrany a environmentu. Ide najmä o neustále znižovanie úrazovosti, vykonávanie auditov zameraných na problematiku bezpečnosti a ochrany pred požiarmi, trvalého zlepšovania sa v týchto oblastiach a dosahovania zhody s legislatívnymi a inými požiadavkami. Požiadavky v oblasti bezpečnosti určuje legislatíva Slovenskej republiky, zákony, nariadenia vlády, vyhlášky, normy, korporátne globálne štandardy a smernice, ktoré sú spoločné pre všetky prevádzky IAC a interné predpisy prijaté našou spoločnosťou v Lozorne. Všetky prijaté interné predpisy sú pre našich zamestnancov záväzné. Ich dodržiavaním práve chránime naše zdravie a zdravie kolegov. Medzi základné povinnosti zamestnancov vyplývajúcich zo zákonníka práce je dodržiavať právne predpisy a ostatné predpisy na zaistenie bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci, nepožívať alkoholické nápoje, omamné látky a psychotropné látky, náležite používať bezpečnostné a ochranné zariadenia a oznamovať bez zbytočného odkladu vedúcemu zamestnancovi nedostatky, ktoré by pri práci mohli ohroziť bezpečnosť a zdravie zamestnancov. Zamestnávateľ a vedúci zamestnanci sú zase povinní na pracovisku vytvárať priaznivé, bezpečné pracovné podmienky a kontrolovať dodržiavanie predpisov v súlade s prijatými predpismi. Práve vedúci zamestnanci sú tými, ktorí majú najväčší dosah na úroveň bezpečnosti na svojich pracoviskách. Sú na nich denne a spolu so svojimi zamestnancami ich najlepšie poznajú. Je preto potrebné udržiavať svoje pracovisko bezpečné a v súlade so stanovenými princípmi. Povinnosti v oblasti bezpečnosti a ochrany pred požiarmi sú neoddeliteľnou súčasťou ich ostatných povinností. Je potrebné na svojom pracovisku nastaviť bezpečné pracovné prostredie, ale rovnako dôležité je ho aj pravidelne kontrolovať a vyžadovať plnenie stanovených povinností. Ako korporát máme prijatú tzv. Politiku nulovej tolerancie, teda máme nulovú toleranciu k porušovaniu povinností v určitých oblastiach. Sú to najmä oblasti, ktoré môžu spôsobiť závažné poškodenie zdravia. Patria medzi ne nedodržiavanie LOTO postupov, zámerné obchádzanie bezpečnostných prvkov a zariadení, obsluha vysokozdvižných vozíkov bez príslušného oprávnenia a používanie vyhrážok, respektíve činov fyzického násilia. Dôležitým prvkom pre dosiahnutie bezpečného pracoviska je komunikácia medzi zamestnávateľom a zamestnancami. Či už je to smerom od zamestnávateľa k zamestnancom, alebo opačne. K tomu nám slúžia viaceré komunikačné prvky. Nástenka, kde sa môžete dozvedieť novinky v oblasti bezpečnosti a environmentu, respektíve nájsť najnovšiu internú komunikáciu. Nachádza sa pri vstupe do jedálne v hale D a v hale B pri vstupe do výroby zo strany jedálne. Ďalej je to tzv. Bezpečnostný kríž, ktorý nám znázorňuje počty pracovných úrazov v priebehu mesiaca, respektíve to, kedy sa stal naposledy registrovaný pracovný úraz, teda úraz vyžadujúci práceneschopnosť. Interná HSE komunikácia je sprostredkovaná prostredníctvom mailov. Zamestnancov, ktorí nemajú mailový prístup, o nej informujú vedúci zamestnanci. Ide napríklad o témy mesiaca, príklady dobrého správania sa a podobne, ktoré nás vzdelávajú v oblasti HSE. Formou komunikácie medzi zamestnancami a zamestnávateľom je aj komisia BOZP. Tvoria ju zvolení zástupcovia zamestnancov pre bezpečnosť, ktorí sú vybraní odborovou organizáciou a zástupcovia zo strany zamestnávateľa. Títo zamestnanci sú oprávnení komunikovať so zamestnávateľom v oblasti BOZP, zúčastňovať sa na jednaniach komisie a sú vlastne takým spojítkom medzi zamestnancami a zamestnávateľom v oblasti bezpečnosti. Zoznam zvolených zástupcov zamestnancov je dostupný na nástenkách HSE.
Môžete sa na nich obrátiť v otázkach BOZP na svojich pracoviskách a oni potom ďalej komunikujú s príslušnými zodpovednými osobami. Jedným z prvých a najdôležitejších krokov k bezpečnému pracovnému prostrediu je analýza rizík. Je to identifikácia rizík, ktoré sa nachádzajú v pracovisku, respektíve vyplývajú z pracovných činností. Existujú analýzy rizík pre tzv. Rutinné činnosti a pre nerutinné činnosti. Čo sa týka rutinných činností, tak ako to už z názvu vyplýva, sú to pravidelne opakujúce sa činnosti, napríklad obsluha stroja. Nerutinné činnosti sú oprava, výmena, inštalácia, testovanie strojov a zariadení alebo procesov. Nerutinná práca zahŕňa úlohy, ktoré zamestnanec zvyčajne nevykonáva a na ktoré nebol predtým vyškolený. Nerutinná práca nezahŕňa výrobu, výmenu nástrojov alebo preventívnu údržbu za predpokladu, že zamestnanec vykonávajúci prácu má skúsenosti s danými úlohami a absolvoval predchádzajúce školenie. Analýza rizík pre nerutinné činnosti nám identifikuje, aké existujú riziká pred vykonaním konkrétnej činnosti a určuje spôsob ich minimalizácie, napríklad pridelenie ochranných pracovných pomôcok, vydanie povolenia na zváranie a podobne. Čo sa týka vstupu do výrobných priestorov, základné povinné ochranné pomôcky sú ochranná obuv so spevnenou špicou a reflexná vesta. Zamestnanec je povinný používať ochranné pracovné prostriedky, teda aj obuv pridelenú zamestnávateľom. Rovnako dôležité je to, aby sa osoby pohybovali po vyhradených komunikáciách pre chodcov. Zamestnávateľ je povinný zabezpečiť pre svojich zamestnancov všetky povinné bezpečnostné školenia. Zamestnanec absolvuje pri nástupe a následne každé 2 roky všeobecné školenie o bezpečnosti a požiarnej ochrane. Priamo na pracovisku je potom preškolený už na konkrétne pracovné postupy, ktorých súčasťou sú aj bezpečnostné požiadavky na analýzy rizík a karty bezpečnostných údajov k chemickým látkám, s ktorými prichádza do styku. Pre činnosti, kde sú vyžadované, napríklad pre obsluhu vysokozdvižných vozíkov, zdvíhacích plošín a iných vyhradených technických zariadení, napríklad tlakových nádob, žeriavou zabezpečujeme pre určené pracovné pozície odborné školenia a spôsobilosti. Jedným z hlavných spôsobov, ako znížiť riziko, je pridelenie osobných ochranných pracovných prostriedkov. Na pracoviskách je osadená tzv. Figurína OPP, ktorá vizualizuje, aké ochranné pracovné prostriedky musí zamestnanec používať. Tie sú značené modrou farbou a doporučené, ktoré sú znázornené žltou farbou. Tie je potom povinný používať počas celej doby trvania práce a nebezpečenstva. Ak dôjde k poškodeniu ochranného prostriedku, musí to nahlásiť vedúcemu pracoviska a ďalej prácu nevykonávať. Samozrejme si nemôžeme ochranné pomôcky úmyselne poškodiť, nesieme za to potom aj hmotnú zodpovednosť. Je potrebné používať ochranné prostriedky pridelené, nenosiť si z domu vlastné a podobne. Na strojoch a pracoviskách sa nachádzajú bezpečnostné symboly. Bezpečnostné a ochranné značenia rozdeľujeme do viacerých kategórií. Zákazové značenie je znázornené v červenej farbe, príkazové značenie v modrej a výstražné v žltej farbe. Požiarne značenie je v červenej farbe, označenie smerov únikových ciest a miesta zhromaždenia osôb v prípade evakuácie v zelenej. Tieto symboly nás upozorňujú na nebezpečenstvá, napríklad popálenia, pomliaždenia a pot, alebo nám niečo zakazujú, napríklad vstupovať do priestorov, kde nám hrozí nebezpečenstvo. Čo sa týka samotného pohybu po výrobných priestoroch, tak ako sme spomínali, je predpísaná ochranná obuv s pevnou špicou a reflexná vesta, respektíve určené pracovné oblečenie, ktorého sú tieto prvky už súčasťou. Dôležité je to, aby sa zamestnanec pohyboval len po vyhradených komunikáciách, ktoré sú farebne vyznačené, respektíve dodržiaval zákaz vstupu do niektorých priestorov, napríklad medzi regále, na logistiku, na nákladné rampy a podobne. Mali sme bohužiaľ úrazy spojené práve s tým, že si zamestnanec si skracoval cestu a zakopol o uložený materiál, ochrannú lištu alebo podobne. Máme u nás intenzívnu premávku vysokozdvižných vozíkov, ktoré zabezpečujú internú logistiku. Vysokozdvižné vozíky sú vybavené výstražným bezpečnostným osvetlením. Jednak je to červené značenie po stranách vozíka vo vzdialenosti 1 metra
a modré svetlo, ktoré slúži k výstrahe okolia, že sa vozík blíži, napríklad z neprehľadnej križovatky. Nesmieme vstupovať medzi vozík a bezpečnostné osvetlenie. Je to nebezpečná zóna a môže dôjsť k vážnemu úrazu. V hale máme priestory, kde je vozík nútený križovať komunikáciu pre chodcov, aby napríklad vyložil materiál. Vodič je vtedy povinný vstúpiť do priestoru chodníka, až keď je to bezpečné a neprechádza ním chodec. Ten, keď vidí, že vozík manipuluje s nákladom, je povinný zastať a počkať, než vozík ukončí prácu. Neprechádzať pod zdvihnutým nákladom alebo obchádzať vozík v jeho dráhe pohybu. Hrozí, že si vás vodič nevšimne, začne cúvať a dôjde ku kolízii. Pri prechode cez prechod pre chodcov je najskôr potrebné nadviazať s vodičom očný kontakt a vstúpiť na prechod, až keď vozík stojí a vodič dal slovný alebo iný pokyn, že môžeme prejsť. Do logistických skladových priestorov je nepovolaným vstupovať zakázané a medzi regále je možné vstupovať len pri použití ochrannej prilby. V prípade pádu materiálu nám môže zachrániť život alebo predísť vážnemu poraneniu hlavy. V spoločnosti manipulujeme s rôznymi chemickými látkami. Či už napríklad na montážnych pracoviskách s rôznymi sprejmi, alebo priamo pri nanášaní lepidiel v striekacích kabínach, v peniacich zariadeniach pri nanášaní separátu a podobne. Väčšinou sú to chemické látky, ktoré majú nejaké nebezpečné vlastnosti, či už po požití, zasiahnutí očí alebo vdýchnutí. Preto je dôležité manipulovať s nimi podľa určených postupov a používať ochranné pracovné prostriedky. Chemické látky musia byť uskladnené v chemickej skrini, ktorá musí byť uzamknutá a označená. Každá nádoba s chemickou látkou musí byť označená názvom látky a piktogramy, identifikujúcimi jej nebezpečné vlastnosti. Kvapalné chemické látky musia byť umiestnené na záchytných nádobách. V prípade narušenia obalu nám v takom prípade nevytečú na pracovisko. Na pracovisku sa môže nachádzať iba nevyhnutné množstvo chemických látok potrebných počas pracovnej zmeny. Pri odchode z pracoviska musia byť látky umiestnené do chemickej skrine a tá zamknutá, nemôžeme odkladať látky do osobných skriniek alebo do skriniek s nástrojmi a podobne. Chemická látka môže pri úniku poškodiť elektrické káble, ak je horľavá, tak jej výpary môžu spôsobiť požiar. Každá chemická látka má svoju kartu bezpečnostných údajov v slovenskom jazyku. Nachádzajú sa v nej rôzne údaje, ako jej fyzikálne a chemické vlastnosti, jej nebezpečné vlastnosti pre zdravie a životné prostredie, požadované ochranné pomôcky pri manipulácii s ňou, spôsob poskytnutia prvej pomoci a podobne. Karta bezpečnostných údajov musí byť dostupná na pracovisku a zamestnanci z nej preškolení. Práve aby vedeli, s akou látkou manipulujú, aké má rizika, respektíve ako podať prvú pomoc. Pri práci vo výrobe zamestnanci ručne manipulujú s rôznymi bremenami, baleniami, materiálom a podobne. Sú určené maximálne hmotnosti, s ktorými zamestnanec môže manipulovať. Samozrejme sú rôzne pre muža a pre ženu, pre rôzne vekové kategórie a tiež závisia od toho, že či sú pre manipuláciu vytvorené priaznivé podmienky, to znamená, či zamestnanec môže zaujať ergonomicky vhodnú polohu tela, nemusí sa napríklad otáčať v trupe a podobne. V tejto tabuľke si môžete pozrieť konkrétne stanovené váhy. Napríklad pre ženy vo veku od 18 do 49 rokov, pokiaľ sú priaznivé podmienky, je maximálna váha bremena 15 kg. Ak sú nepriaznivé podmienky, tak 10 kg. Ak má zamestnankyňa nad 50 rokov, je táto váha znížená na 10, respektíve 5 kg. Pre mužov sú váhy určené pre jednotlivé vekové dekády. Od 18 do 29 rokov je to 50 kg, od 30 do 39 rokov 40 kg. Pri samotnej manipulácii je dôležité dodržiavať správnu techniku, aby sme predošli úrazu alebo opotrebovaniu organizmu. Bremeno na podlahe zdvíhať s rovným chrbtom a z pokľaku, bremeno prenášať čo najbližšie k telu a eliminovať napríklad zdvíhanie nad ramená. V spoločnosti máme zavedenú tzv. Loto procedúru. Skratka vychádza z anglických slov pre uzamknutie lockout a označenie take-out. Na uzamknutie sa používa zámok a štítok s menom a priezviskom, ktoré majú pridelené zamestnanci, ktorí sú oprávnení vstupovať do nebezpečných priestorov, napríklad dovnútra stroja. Rozlišujeme dve skupiny zamestnancov v rámci loto procesu, a to zamestnancov oprávnených a zamestnancov poučených.
Oprávnení majú ďalšie odborné školenie v rámci LOTO procedúry, pridelený zámok a štítok a sú oprávnení vstupovať do nebezpečného priestoru. Sú to väčšinou údržbári, technológovia a podobne. Poučení zamestnanci sú zamestnanci, ktorí majú znalosť, že proces je u nás zavedený, ale nemajú oprávnenie do nebezpečného priestoru vstúpiť. Na každom zariadení sa nachádza LOTO inštrukcia, ktorá znázorňuje zdroje energie, ktoré je potrebné uzamknúť a kde sa nachádzajú uzamykacie body, či už sa jedná elektrický, pneumatický alebo iný zdroj energie. Skoro každý z nás obsluhuje pri práci elektrické zariadenie. Každé zariadenie musí byť bezpečné, preto sa používajú len certifikované zariadenia a vykonáva sa na nich pravidelná kontrola a údržba. Zamestnanec bez elektrotechnickej spôsobilosti nemôže pracovať na živých častiach elektrických zariadení. V podstate to znamená, že bežný zamestnanec, obsluha stroja, môže pracovať len s ovládacími prvkami. Je zakázané vstupovať do rozvodných skríň, respektíve akokoľvek inak zasahovať do elektrických a živých častí. Z pohľadu rizika vážneho úrazu patrí medzi najnebezpečnejšie činnosti práca vo výške. Práca vo výške je každá práca, kde hrozí pád alebo prepadnutie z výšky, do hĺbky. Ak sa práca vykonáva vo výške nad 1,2 metra, vyžaduje sa používanie ochranného zabezpečenia. To je buď kolektívne, ako napríklad zábradlie, alebo osobné, ako postroje proti pádu. Pri práci na zdvíhacej plošine sa vyžaduje taktiež použitie osobného postroja a bezpečnostnej prilby. Práce sa môžu vykonávať len z určených prostriedkov, schodíkov, stupienkov a podobne. Nie z paliet alebo boxov. Množstvo materiálu sa zaskladňuje v regáloch. Môže sa tak robiť ručne alebo pomocou techniky, vysokozdvižných vozíkov. Ručne môže osoba zakladať maximálne do výšky 1,8 metra. Ak je to nad 1,8 metra, musí to byť z bezpečného postavenia obsluhy, to znamená, ako sme už spomínali, so stupienkou, plošinky alebo podobne. V logistickej časti je medzi regále zakázané vstupovať osobám, ktorým to nevyžaduje pracovná činnosť. Ak osoba vstupuje medzi regále, je potrebné používať ochrannú prilbu. Ak by niečo vypadlo z regálu, prilba nás môže aspoň z časti ochrániť. K posúdeniu bezpečnosti strojov a zariadení pri ich uvedení do prevádzky alebo po presťahovaní na iné miesto slúži proces posúdenia výrobnej pripravenosti strojov a zariadení. Predtým, ako je stroj uvoľnený do používania, je potrebné posúdiť, či je bezpečný. Posudzuje sa napríklad to, či má všetku potrebnú dokumentáciu, či je certifikovaný, sú vykonané všetky potrebné revízie, má potrebné ochranné prvky a podobne. Až potom je možné ho uvoľniť do výroby a obsluhovať ho. Pre toto posúdenie je zostavený tím z kvalifikovaných zamestnancov rôznych oblastí, ako procesných technikov, údržby, bezpečnostného technika alebo výroby. Ďalším korporátne nastaveným systémom je vstup do stesnených priestorov. To sú priestory ako napríklad vstupy do síl, vstrekolisov, kompresorov a podobne, ktoré môžu obsahovať nebezpečné koncentrácie nebezpečných látok, nedostatok atmosféry, vhodnej na dýchanie a podobne. Tieto priestory sú označené a vstupovať do nich môže len externá odborne spôsobilá osoba po povolení vstupu Európskou centrálou HSE. Je vypracovaný zoznam takýchto priestorov, ktorý je prílohou príslušnej smernice, respektíve sa nachádza napríklad na oddelení údržby alebo oddelení HSE. Jednou zo skupín zamestnancov sú zamestnanci pracujúci so zobrazovacou jednotkou. Bezpečnostné pravidlá pre nich stanovuje príslušné nariadenie vlády a interná smernica. Týka sa zamestnancov, ktorí pracujú so zobrazovacou jednotkou pravidelne a dlhodobo, to znamená minimálne 4 hodiny denne, nepretržite. Takýto zamestnanec musí mať zabezpečené primerané pracovné prostriedky, či už pracovnú stoličku s nastaviteľnou výškou sedenia a opierkami na predlaktie, alebo samostatnú klávesnicu oddelenú od monitoru. Ideálna vzdialenosť zobrazovacej jednotky od očí používateľa je 50 až 70 cm a vrchná časť monitoru umiestnená vo výške očí. Tiež sú stanovené minimálne rozmery pracovného stola alebo voľného priestoru pod ním. Ideálne držanie tela je v 90 stupňových uhloch. Pri vedení motorového vozidla je potrebné dodržiavať určené zásady bezpečnosti.
Dopravné predpisy sú pri pracovných cestách v podstate predpismi na ochranu bezpečnosti a zdravia pri práci. Zamestnávateľ je povinný odovzdať automobil v dobrom technickom stave a s predpísanou povinnou výbavou. Zamestnanec je však povinný skontrolovať, či sa v aute nachádza. Ak nie, oznámi to zodpovednej osobe za vozový park. V aute má k dispozícii knihu jazd, kde je povinný viesť všetky predpísané údaje. Z pohľadu bezpečnosti sa jedná najmä o nepretržitú dobu vedenia vozidla. Tá je totižto určená na 4 hodiny a následne musí mať zamestnanec bezpečnostnú prestávku v trvaní minimálne 30 minút. V knihe jazd musí byť teda uvedený čas začatia jazdy, následne čas po dorazení do cieľa, ukončení jazdy alebo po 4 hodinách zaznamenané jej prerušenie a bezpečnostná prestávka. Tak, aby bola zrejmá doba nepretržitého vedenia vozidla. Výrazným pomocníkom pri predchádzaní úrazom je nahlasovanie nebezpečných podmienok a nebezpečných udalostí, ľudovo skoro nehôd. Sú to podmienky, ktoré nám vytvárajú riziko, napríklad zatarasený chodník, zlý stav pracoviska, stroja, podlahy a podobne. Nebezpečná udalosť je zas udalosť, pri ktorej bolo ohrozené zdravie zamestnanca, ale k poškodeniu nedošlo. Napríklad zakopnutie, šmyknutie sa bez pádu, pád materiálu z regálu na podlahu a podobne. Je veľmi dôležité tieto situácie nahlasovať, nakoľko tým predchádzame samotnému úrazu. Pracovný úraz je definovaný ako poškodenie zdravia, ktoré bolo zamestnancovi spôsobené pri plnení pracovných úloh alebo v priamej súvislosti s nimi, nezávisle od jeho vôle, krátkodobým, náhlym a násilným pôsobením vonkajších vplyvov. Pracovným úrazom nie je cesta do zamestnania alebo z neho úraz počas obedňajšej alebo inej prestávky. V prípade pracovného úrazu je povinnosťou zamestnanca bezodkladne ho oznámiť zamestnávateľovi. Samozrejme, v prvom rade je potrebné odstrániť nebezpečenstvo, ktoré úraz spôsobilo a ošetriť zamestnanca. V spoločnosti sú preškolení zamestnanci pre poskytnutie prvej pomoci, čo sú zväčša vedúci zamestnanci, na pracoviskách sa nachádzajú lekárničky a v hale D a v hale B aj automatický defibrilátor. V prípade vážneho poranenia je samozrejme potrebné privolať záchrannú službu na čísle 155, respektíve 112. Pri použití čísla 155 sa dovoláte priamo záchranárovi, ktorý vám poskytne potrebné informácie pre poskytnutie pomoci. V ďalšej časti školenia sa budeme venovať bezpečnej práci s látkami obsahujúcimi diizokianáty. Diizokianáty sú chemické látky, ktoré sa dodávajú v kvapalnej či v pevnej forme alebo vo forme roztoku. V kombinácii s poliolmi či s inými zlúčeninami sa používajú k výrobe pórovitých alebo nepórovitých polyuretánových polymérov, náterov, lepidiel, tesniacich hmôt, lakov a elastomérov, tuhých pien a podobne. Počas tvrdnutia sa spotrebujú a vo finálnom produkte už sa nevyskytujú. V automobilovom priemysle, a teda aj u nás, sa takéto látky alebo zmesi používajú. Sú klasifikované ako nebezpečné, čo znamená, že môžu mať nepriaznivý dopad na zdravie alebo životné prostredie. Pred manipuláciou s každou chemickou látkou je dôležité vedieť, aké má vlastnosti, to, či sú nebezpečné a akým spôsobom s ňou manipulovať, aby sme neohrozovali naše zdravie. Väčšina diizokianátov je klasifikovaná ako kožný, respektíve respiračný senzibilizátor prvej kategórie. To znamená, že môže spôsobiť zdravotné problémy pri vdýchnutí alebo kontakte s kožou či inou časťou tela, najmä pri dlhodobej expozícii. Môžu spôsobiť od ľahších zdravotných problémov, ako je napríklad podráždenie dýchacích ciest a kože až po vznik alergií alebo astmy. Z pohľadu rizika expozície môžeme rozlíšiť 3 druhy expozície. Žiadne riziko expozície, ktoré existuje pri manipulácii s uzavretými súdmi, baleniami, vytvrdenými produktami, respektíve v uzavretých systémoch strojov. Sú to napríklad logistické práce pri preprave balení alebo tzv. Napeňovacie technológie. Nízke riziko je pri manipulácii s látkou pri teplote okolia, nie úplne vytvrdenými dielmi, striekaní v priestoroch s núteným odsávaním či pri prelievaní a podobne. Do tejto kategórie u nás spadá napríklad nanášanie lepidiel v striekacích kabínach.
Zvýšené riziko existuje pri manipulácii s nahriatými látkami, nanášaní s nedostatočným odsávaním alebo údržbárskych prácach na zariadeniach, ktoré látky s diziokianátmi obsahujú. O konkrétnych detailoch nebezpečných vlastnostiach tej ktorej látky sa zamestnanec dozvie viac pri školení z karty bezpečnostných údajov na pracovisku. Sú v nej uvedené bezpečnostné upozornenia, klasifikácia látky, jej vlastnosti alebo postup pri poskytnutí prvej pomoci. Bezpečný spôsob práce s látkou nám zas určí pracovný postup, v rámci ktorého sú obsiahnuté aj požiadavky na ochranu zdravia. O rizikách pri pracovnej činnosti nás informuje analýza rizík. Definuje nám rizika a spôsob ich eliminácie alebo zníženia. To dosiahneme najmä dôsledným dodržiavaním stanoveného pracovného postupu a používaním určených osobných pracovných prostriedkov. Ako príklad máme znázornenú figurínu z pracoviska ručného nanášania lepidla. Ako môžeme vidieť, pre ochranu dýchacích ciest máme predpísané použitie polomasky s filtrom a pre ochranu kože a očí ochranný odev, rukavice, rukávniky či okuliare. Je nevyhnutné tieto predpísané prostriedky používať počas celej doby trvania expozície. Po ukončení práce alebo pred prestávkou, pred jedlom, pitím je potrebné si dôkladne umyť ruky čistiacim prostriedkom a dať dole kontaminované pracovné oblečenie. Je dôležité si tiež uvedomiť, že každý človek má inú hranicu senzibility. To znamená, kedy sa uňho prejavia nepriaznivé účinky pôsobenia látky. Vážny dôsledok pri prekročení tejto hranice je aj v tom, že následne sa môžu začať zdravotné problémy prejavovať už pri nízkych expozíciách s látkou alebo podobnou látkou. Ak by sa stalo, že osoba bude exponovaná nebezpečným vlastnostiam látky, máme stanovené základné pravidlá poskytnutia prvej pomoci. Pri vdýchnutí je potrebné osobu vyviesť zo zamoreného priestoru na čerstvý vzduch. Pri zasiahnutí očí je potrebné aj násilím otvoriť oči a minimálne 15 minút premývať vodou alebo očnými výplachmi nachádzajúcimi sa na pracoviskách. Pri zasiahnutí kože je potrebné dať dole kontaminovaný odev a následne pomocou mydla očistiť zasiahnuté miesto. Pri požití je potrebné podať postihnutému malé množstvo vody, ale nevyvolávať zvracanie a privolať záchrannú službu. Pokiaľ zdravotné problémy neprechádzajú, je potrebné privolať záchrannú službu. V poslednej časti sa budeme zaoberať ochranou pred požiarmi. Zamestnávateľ musí mať pre všetky svoje priestory zabezpečený spôsob ochrany pred požiarmi, a to jednak z preventívneho hľadiska, to znamená predchádzať samotnému vzniku požiaru, a potom z represívneho pohľadu, teda ako sa zachovať, ak by požiar nastal. Sme povinní chrániť zdravie osôb nachádzajúcich sa v objekte a tiež majetok spoločnosti. Máme vypracovanú dokumentáciu o ochrane pred požiarmi, ktorá nám nastavuje potrebné pravidlá, ako napríklad požiarne poriadky pracovísk, požiarne poplachové smernice, evakuačné plány a podobne. Pre všetky objekty máme vypracovaný projekt požiarnej bezpečnosti, ktorý nám určuje množstva hasiacich prístrojov a hydrantov, ktoré sa majú v objekte nachádzať, vyhotovenie požiarnych stien, únikových ciest a podobne. Pre požiarnotechnické a požiarne zariadenia zabezpečujeme pravidelné kontroly a revízie a prostredníctvom technika požiarnej ochrany, preventívne protipožiarne prehliadky alebo aj školenia osôb. Existujú u nás viaceré riziká, pri ktorých môže vzniknúť požiar. Patria medzi ne napríklad práca s otvoreným ohňom, skladovanie a manipulácia s horľavými látkami, zváranie, brúsenie, ale aj fajčenie. Medzi priestory so zvýšeným nebezpečenstvom vzniku požiaru patria napríklad flamingy, opalovanie zariadenia pracujúce s otvoreným ohňom, sklady horľavých látok, poliolu a izokianátu. Priestorom s nebezpečenstvom výbuchu je striekací robot a kabína pre ručné nanášanie lepidla s obsahom horľavých látok. Na to, aby sme účinne predchádzali vzniku požiaru, musíme mať nastavené pravidlá a tie je potrebné dodržiavať. Každá osoba v areáli je povinná dodržiavať vyznačené zákazy a pokyny a pravidlá. Udržiavať pracovisko v čistom a bezpečnom stave, nezatarasovať komunikácie,
únikové cesty a prístupy k požiarnym zariadeniam, dodržiavať pravidlá pri manipulácii s horľavými látkami, pri tzv. Horúcich činnostiach ako zváranie alebo brusenie. Pred odchodom z pracoviska skontrolovať, či je v požiarne bezpečnom stave. Teda či sú vypnuté elektrické spotrebiče ako teplovzdušné pištole, počítače, klimatizácia, odložené chemické látky v určených nádobách. Na pracoviska nie je dovolené prinášať vlastné elektrické spotrebiče, ako napríklad rádia, alebo v časoch sviatkov rôzne elektrické ozdoby, či dokonca zapaľovať sviečky. Každý spotrebič musí byť totižto inventarizovaný a je na ňom vykonávaná pravidelná revízia. V spoločnosti máme vyhradené miesta na fajčenie. Fajčenie aj elektronických cigariet je dovolené iba v nich. Je to jednak z dôvodu ochrany nefajčiarov, ale aj z dôvodu požiarnej prevencie, aby napríklad od zahodeného ohorku nedošlo k vzniku požiaru. V letnom období sú v areáli suché porasty, ale tiež sa skladujú horľavé látky. Inou činnosťou, ktorá je riziková pre vznik požiaru, je manipulácia a skladovanie s horľavými látkami. Či už sú to kvapaliny, plyny, ale aj pevné látky. Horľavé kvapaliny sa členia podľa bodu vzplanutia do 4 tried nebezpečnosti. Prvá trieda má bod vzplanutia do 21 stupňov Celzia. Patria sem napríklad acetón a propylalkohol. Druhá trieda má bod vzplanutia nad 21 stupňov do 55 stupňov. Tretia trieda má bod vzplanutia nad 55 stupňov do 100 stupňov. Štvrtá trieda má bod vzplanutia nad 100 stupňov do 250 stupňov. Sem patria napríklad polioly, izokianáty, oleje. Ku každej chemickej latke musí byť na pracovisku karta bezpečnostných údajov a zamestnanec, ktorý s látkou pracuje s ňou, musí byť oboznámený. Kvapalné horľavé látky musia byť na pracovisku umiestnené na záchytnej nádrži, ktorá v prípade porušenia obalu vytekajúce látky zachytí. Na pracovisku sa má spravidla nachádzať maximálne množstvo látky určenej pre zmenu. Ostatné zásoby musia byť skladované v chemickom sklade alebo v chemických skriniach. Obal musí byť vždy uzatvorený a uložený plniacim otvorom smerom nahor. V prípade horľavých látok patria práve výpary k najnebezpečnejším. Pri vzniku havarijnej udalosti, napríklad úniku chemickej látky, sa na pracoviskách nachádzajú havarijné sady, a ktoré obsahujú absorpčné prostriedky, pomocou ktorých sa zastaví šírenie kvapaliny a následne sa absorbuje. Rizikové sú činnosti so zvýšeným nebezpečenstvom vzniku požiaru, ako brúsenie, zváranie, práca s otvoreným ohňom či vykonávanie opráv na zariadeniach obsahujúcich horľavé látky. Tieto činnosti môžu vykonávať len určené osoby, teda tie, ktoré to majú v pracovnej náplni, a pred každou takoutou činnosťou musí byť vydané povolenie a byť vymenovaná protipožiarna asistenčná hliadka. Povolenie majú oprávnenie vydávať určené osoby, čo sú napríklad vedúci zamestnanci údržby, osoby, ktoré vykonávajú tieto činnosti a vydávajú povolenia, absolvujú ďalšie odborné preškolenie. Miesta so zvýšeným nebezpečenstvom vzniku požiaru sú miesta, v ktorých sa nachádzajú horľavé látky, za takých podmienok, že vytvárajú zvýšené riziko možnosti vzniku požiaru alebo sa využíva pri spracúvaní horľavých látok, otvorený oheň. Takéto miesta sú označené zákazovými a príkazovými značkami, majú vypracovaný požiarny poriadok pracoviska a osoby, ktoré na nich pracujú, sú preškolené. Dokumenty, ktoré nám určujú, ako postupovať v prípade vzniku požiaru, sú požiarne Polachove smernice a požiarny evakuačný plán. Oboje sú vyvesené na stenách pri každom oficiálnom vstupe do objektu alebo na podlažie. Požiarne Poplachové smernice vymedzujú povinnosti zamestnancov v prípade vzniku požiaru. Každý, kto spozoruje požiar, je povinný pokúsiť sa ho v rámci možností uhasiť s použitím všetkých dostupných hasiacich prostriedkov, ako hasiace prístroje a hydranty, a vykonať nevyhnutné opatrenia na zamedzenie jeho šírenia a záchranu osôb a zabezpečiť vyhlásenie požiarneho poplachu. Vedúci zamestnanec ohlási požiar na ohlasovňu požiarov, ktorá sa nachádza na hlavnej vrátnici, telefónne číslo je uvedené na výveske. Požiar vyhlásime hlasným volaním horí a stlačením tlačidlového hlásiča elektrickej požiarnej signalizácie.
Evakuácia prebieha disciplinovane po únikových cestách smerom k najbližšiemu únikovému východu a ďalej na zhromaždisko. Zhromaždisko pre konkrétnu halu, ktoré je znázornené v grafickej časti evakuačného plánu. Každý je povinný pomáhať pri likvidácii požiaru a riadiť sa pokynmi členov protipožiarnej hliadky a zamestnancov zodpovedných za vykonávanie záchranných prác, evakuácie a hasenie požiaru po príchode záchranných zložiek veliteľa hasičskej jednotky. Dôležité telefónne čísla ako číslo na hasičskú a záchrannú jednotku, ohlasovňu požiarov alebo plynáresenskú službu sú uvedené na výveske. Požiarne uzávery slúžia na rozdelenie priestoru na viacero samostatných požiarnych úsekov, čím dochádza k spomaleniu šírenia požiaru. Patria medzi ne požiarne dvere, brány alebo klapky vo vzduchotechnike. Požiarne dvere sú vybavené samozatváracím mechanizmom a je dôležité, aby sa po otvorení vždy zavreli a neblokovali predmetmi. Požiarne brány, ktoré máme v niektorých halách, sú napojené na elektrickú požiarnu signalizáciu, ktorá ich impulzom uvoľní z magnétov, následkom čoho sa zavrú. Je dôležité, aby sa pred ne neumiestňovali prekážky ako balenia a podobne, ktoré by v prípade potreby zabránili ich uzavretiu. V halách máme rozmiestnené rôzne druhy hasiacich prístrojov. Sú to najmä práškové prístroje, ale máme aj snehové a vodné. Prášok v priebehu hasenia vytvára súvislú vrstvu na povrchu horľavej látky a zabraňuje prístupu vzduchu, čím plameň spomaľuje a postupne udusí. Avšak nemá chladiace vlastnosti, ako v prípade použitia vody, preto pri aplikácii nedostatočnej vrstvy prášku môže oheň opäť vzblknúť. Je vhodný na hasenie ohňov triedy A pevné látky, B kvapalné látky a C horľavé plyny. Snehový hasiaci prístroj využíva ako hasivo oxid uhličitý. Pri vypúšťaní sa prudko schladzuje a jeho časť sa mení na tuhé skupenstvo suchý ľad. Plyn pri opustení nádoby nadobúda veľmi nízke teploty, preto sa odporúča prístroj držať iba za rukoveď, aby nedošlo ku omrzlinám. Je vhodný na hasenie elektrických zariadení a horľavých kvapalín, trieda B. Nesmie sa používať na hasenie horľavých alkalických kovov, trieda D, práškových horľavín, sypkých látok a tuhých tlejúcich látok, ako drevo alebo textília, ktoré zanechávajú horúci popol. Pri spustení hasiaceho prístroja je prúd plynu veľmi silný a mohlo by dôjsť ku rozfúkaniu sypkého materiálu a nechcenému rozšíreniu požiaru. Vodný hasiaci prístroj je vhodný na hasenie pevných látok triedy A, ako je drevo, papier, slama a textil. Nie je vhodný na hasenie predmetov pod elektrickým prúdom, horľavých tekutín, alkalických kovov a ani jedlých tukov. Dôležité je najprv zasiahnutý priestor odstaviť od elektrického prúdu a až následne začať proces hasenia. Nástenné hydranty, ktoré sa nachádzajú v halách, majú ako náplň vodu, ale pri sklade poliolu a izokianátu máme aj penové hydranty. Je potrebné vypnúť elektrický prúd a rozvinúť hadicu. Otvoriť ventil v hydrantovej skrini pre prívod vody do hadice, následne nasmerovať prúdnicu do miesta požiaru a otvoriť postupne ventil prúdnice a nastaviť požadovaný tlak. Stabilné hasiace zariadenie sa nachádza vo všetkých objektoch okrem administratívnych častí. Máme tu osadené sprinklerové vodné zariadenia a v chemickom sklade penové zariadenie. Ak teplota stúpne nad určitú hodnotu, dôjde k rozstaveniu banky hlavice a tá zavodní priestor pod sebou. Zariadenia fungujú automaticky. Požiarny evakuačný plán má textovú a grafickú časť. Textová časť usmerňuje spôsob evakuácie osôb z objektov. Evakuáciu budú riadiť osoby zodpovedné za evakuáciu a hasenie požiaru, ktorými sú vedúci zamestnanci a členovia protipožiarnych hliadok. Po príchode hasičskej jednotky ju bude riadiť veliteľ zásahu. Evakuácia zamestnancov a všetkých ostatných osôb z objektu bude vykonávaná súčasne po únikových cestách, ktoré sú vyznačené zeleným značením pre únikové cesty smerom von z budovy na určené miesto zhromaždenia. Za evakuáciu návštev, zákazníkov, dodávateľov a podobne je zodpovedný zamestnanec, ktorý je zodpovedný za ich činnosť a prítomnosť v budove. Zamestnanci sú povinní hlásiť sa svojmu vedúcemu zamestnancovi na určenom mieste zhromaždenia. Kontrolu počtu evakuovaných osôb vykonajú osoby zodpovedné za evakuáciu a hasenie požiaru.
v prípade ich neprítomnosti členovia protipožiarnej hliadky. A výsledok kontroly hlásia osobe zodpovednej za ochranu pred požiarmi, ktorou sú generálny manažér, asistent generálneho manažéra a manažér personálneho oddelenia, respektíve technik požiarnej ochrany. V ich neprítomnosti priamo komunikujú so záchrannými zložkami. Na tomto obrázku máme znázornené, ako vyzerá grafická časť požiarneho evakuačného plánu. Konkrétne evakuačný plán pre halu B. Plán nám znázorňuje únikové cesty, vybavenie objektu hasiacimi prístrojmi a hydrantmi, únikovými východmi a miesto zhromaždenia. Tuto vidím evakuačný plán pre halu D. Dôležité z hľadiska evakuácie sú najmä zhromaždiska, kde sa majú teda zamestnanci zhromaždiť, keď opúšťajú objekt. Pre halu D sú to 3 zhromaždiska. A pre halu C je iba jedno zhromaždisko, ktoré je vlastne spoločné s halou D. Ďakujem za pozornosť a v prípade otázok sa prosím obráťte na svojho nadriadeného zamestnanca alebo na technika požiarnej ochrany.